tak už si na tom deliverku, a to je jedno, ako potrebuješ byť na tom projektu, dá si vytvoriť pod projektom DVH, vytvoríš si tak, sem napíšeš nejaký text, ako čo sa má robiť, sem si dáš zadanie, tu si dáš select due date, tak dokedy to má byť hotové, a tu si vyberáš ako parent. Takže sem dáš vždycky 655, alebo 1665. Tu máš toto transformácie DVH, je to vždycky tento end-to-end 666 transformácia nový DVH a vytvoríš. Tak, a teraz to máš ako vytvorený tento DVH 389. Tak, a teraz si dáš sem linked issues, sem si dáš tenhle a dáš sem, že to je implemented by a hotovo. Dáš link a teraz vidíš, že tento požiadavok máš nalinkovaný na toto deliverko. Ano. Tu sa ako na to ako vieš potom pozrieť a tu by si mal, že to je ako správne nalinkované na ten Epic, na ten projekt a tu vidíš napríklad, že to je ako implementované do tohto deliverka. Ten task. Jo? Jeden task môžeš mať nalinkovaný do viacej tých deliveriek. Tak. A teraz, keď budeš tu chcieť ako vytvoriť ako ďalšie level, tak si vytvoríš subtask a tu dáš zasa nejaký ako príklad analýza dát banky kredita. Vytvoríš. Na niekoho to pridáš. Sem dáš analýza dát Max banky. Vytvoríš. A zrazu potom máš už ďalšie ako a to už vytvára niekto a dodáva a zase ide tým procesom, kde tu máš workflow nejaké a tu máš ako to do, in progress, in review done. Ja viem, že ty si chcel viacej tých ako stavov, ale toto je to, jak to je nastavené v celej tej Jire pre celú Creditas banku. Aha, takže ty streamliny neviem, ako zmeniť. Si vlastní udělat nemůžeme. Jo. A teďka ten board tak. Už jde ukázat. Ten board, ako v podstate ten board, tak si vyspraviť nejaký tu report, tu ako vytvoríš, ako nejaký ako, no, nie, toto není create issue. Tu bolo niekde ako vytvoriť ten board. Tak, ten si vieš vytvoriť, ten vieme vytvoriť ako tady. Ne, špatne. Tak nechci si to nacvičit a že se pak k tomu vrátíme? Jo, len sa to neviem kliknúť, lebo tu je nejaký ako to. Dobre, môžem ti ukázať ten board, jak si ho pripravíte, ale to je ako vytvoriť si nový ako report podľa toho, aký chceš. Tu si vieš ako vybrať tam sú možné ako Scrum alebo Kanban a podobne, tak si vybereš, aký chceš a potom na základe nejakého filtra, keď už budeš mať tie tásky, tak ten vytvoríš. Takže spravíš si nejaký uložený filter a na základe toho robíš potom ako ten board. Takže najprv si musíte pripraviť tie tásky a na základe toho spravíme ten filter a následne potom ten board. Dobře, tak to uděláme potom. Jo? Jo. Jo? Teraz ako keď máte tie tásky, toto je príklad, takže si to prepíš kľudne. Ja som tu vytvoril ako v tom BBčku, ako v tom prvom, v tom jednom prvom deliverky, v tom ECL report, tu budeš mať dva tásky.
Vydrž mi chvilku, sekundu. Ja som tu vytvoril 2 nejaké testovacie, aby som ti to ukázal. Tak tie ti tu ako už dám. Takže tu máš nejaké 2 a tam si prepíš, ako jaké tásky chceš. Jo? Čiže si tu prepíš ten názov, to vieš prepísať, tu ako kľudne by si mal byť schopný prepisovať, tak si to prepíš podľa toho, jaké tásky ako potrebuješ. Ja ti tu posielam link na to s tým, že ako tie subtásky, vieš, ako sa vytvárajú. Vždycky tam musí byť tá komponenta DVH a musí tam byť ten epic. Napríklad tu ten epic není, ale vždycky to musí byť pre vás ten epic transformace nový DVH 1665. Jo. Aby ste to vedeli potom, ako potom následně vykazovat k tomu. No, já si to udělám podle toho videa, co jsem si teď nahrál, protože jako už dávno si nepamatuju, co jsem říkal. Takhle to nejsem schopný zvládnout. Jo, dobre. Ja ti len ukazuju, že jak to tam vieš dať. Jo? Čiže ako nejakú štruktúru ako pripravte, keď tak, na to, aby ste to vedeli. A ľudia potom vykazujú na tieto tásky, alebo na tie subtásky. No jasně, na ty, který vytvoříme, no. Jo. Dobre, takže jako to je týmto spôsobom by to malo fungovať aktuálne. Potřebujeme potom keď sa chceš ako sprinty, jo, a tak tohle všechno kolem ještě potom. Tie sprinty vieš spraviť podľa tých, ako my ich robíme podľa tých labelov. Že potom si to vieš spraviť ako tu, že tu máš label a my tam máme ako tie ako sprinty M01 alebo M9, M1, M2, M3. A my teraz ako ideme M11. Jo. Aktuálne. Čiže ako keď si povieme, že ako za DVH ideme v stejných sprintoch, tak ten label pre nás je tento a pre vás taký tak. A potom si ten board spravíš na svoj tým. Ano. Jo? Jasne. My potrebujeme tie tásky, môžeme ako skúsiť vytvoriť a budeš tam vidieť, ako keď si zobereš to DVHčko, keď si zoberieme ako DVHčko, tak ten board vyzerá nejak takto. Že tu máš ako, že koľko máš tých táskov, ale máš tu práve iba tieto 4 ako stavy, pretože to sú tie, ktoré si ako banka rozhodla, že sú ako pre nich ako platné. Ja som dával nejaký link na to, kde je tá metodika ako napsaná a jak funguje ako oni to volajú iteratívny vývoj. Nie je to ako úplne ako agile, ale je to ako oni majú ako nazvané ja teraz to neviem nájsť. Tu máš iteratívny prístup, to je ten, ktorý ako je metodika banky. A keď si pozrieš tuto ten ako diagram, tak to funguje tak, že máme ako epic. Tento epic je to ten transformačný DVH, to je tá 1665. Ja som potom vytvoril tú iteráciu, čo je pre regulatorný reporting pre legal merge. To je tá iterácia, ako pod ktorou som vytvoril tie 4, o ktorých sme sa bavili a pod tým sú ako tásky a subtásky a prípadne bugy a podobne. Prosím tě, takže ten epic, jo, a jak tam jsou sprinty v tom? Jak jsou nadefinovaný sprinty 14-denní? Sprinty sú v rámci ako delivery. Tým si hovorí, že máš ako sprinty a nad tým si môžeš vytvoriť tie boardy ako nejaké, ktoré si ako riešiš v tom. Jo. Toto som posielal, keď sme sa o tom prvýkrát bavili. Môžem ti to tu poslať ešte jednou. No, jestli jsi mi to posílal, tak to někde mám. Já potřebuji napřed naplnit ten backlog. Jo. A pak z něj vygenerujeme to ostatní, takže nemusíme s tím předbíhat. Když tak mi ještě pomůžeš, anebo to zvládnu sám.
Jasně, jako, není problém, aby som ti pomohl. Takže tak. Dobrý, tak já vypínám nahrávání. Jo, tak to je